Vítam vás diváci, dneska urobíme súťaž o to, kto vydrží teda jako najdlhšie sumať kyslý cukrík. Vyzerá nějak takto. Je fakt kyselý. Ale já ho nevím najít. Počkajte, já to nebudem to vstupovat. To bude držovat. Podrž kameru. Tak, dneska uvidíte. Už ho mám. Tak už nič. Mám ho. Naložme. Odbal cukrík. Tak to vyzerá znútra. Ještě jsme ho nenačali, takže nebojte se. Na 3. Raz, 2, 3. Vítězství! Pekne som tam vyčučkoval. Pojď. Ruky jsou. Jo, když to máte, tak to je... Aha. Počkajte. No, když to máte dlouho, tak to je strašně kyselé. Tak už je to asi stop. No, dobré. Si to taky nepodarí, ale zkusíme to. No a ještě bych chtěl do prehra. To jsme robili na psánky, ne? Ne, to by si teda to prehrál. Mám to, čo som vymyslel? Ne. Áno, vydali to niekde v lete. To až za mesiac niekde v lete. Jo, to můžeš povedať. No, hovor. Dobre. Za mesiac v lete sa máte oblečie nohavičky a podprdu. Zober ľadovú vodu, úplne ľadovú zo sprchy a dá si na seba a musí vydržať 30 sekúnd. To je zatiaľ všetko. Dovidenia, majte sa a čau.